Čaute ľudia, dneska si na ďalšie video. Dneska mi update Carnival. Tak, ideme. Takže tuto máme máš tikety, koľko máš tiketov, za to si môžeš kúpiť nejaké veci, ja už mám tento dom. Tak. To máte basketbalové koše. Tak. Urobil som aj house tour na ten dom, čo som vám ukazovala v cirkusu. Som tento tu. Celý schod. Tak. Nakončí sa to páči. Tak. Tu máte balóny. Keď to bude sedieť spadne na vodu. Tak, a potom poďte, počkajte. A to prejdete ho celý, dostanete 50 lístkov. Tuto máte odpoj iba pre zábav, za nich nedostaneš žiadne lístky. Tak, asi je to dobré. Tuto sú balóniky, že budete poráskať proste normálne, že to vám budú letieť, keď musíte trafiť s pištolou. Tak. Tak, tik-tak. Trzeba to przestało bawić, tak. No to je proste všetko, ja vám, keď ste nevideli ten dom, no tak ja vám ho ukážem. Tak. Čo? Takže ja som si vlastne, no ja to mám na bratovom účte. To natáčam. A na mám ten dom, môžete sa pozrieť na to video. No tak čaute.